páde totalitného režimu sa viacerí vydali po stopách svojich predkov, skúsili vypátrať svojich príbuzných a zostaviť alebo doplniť svoj rodokmeň. Podobne sa pred časom pustila do takejto cesty bádania, hľadania aj novinárka, spisovateľka Ľuba Lesná. Ľubka, vitaj. Ďakujem. Som rád, že sa môžeme o tejto tvojej ceste porozprávať. Na úvod si povedzme ten počiatočný bod, prečo si sa vlastne rozhodla vydať sa po takejto ceste hľadania. A ja trošku predbehnem a poviem, že to, čo si v tom čase vedela, keď si sa vydala na túto cestu hľadania, bol fakt, že viacerí tvoji príbuzní predkovia zahynuli v koncentračnom tábore. Ty si sa vydala hľadať svojich predkov, pátrať po svojich koreňoch. Bolo to preto, že v minulosti bola táto tragédia vo vašej rodine, alebo napriek tomu, prečo vlastne, keď si vedela tieto súvislosti, si sa pustila do tohto pátrania? No áno, ja som vedela, že dokonca môj otec hovoril, že celá jeho rodina zahynula počas holokaustu v koncentračných táboroch, čo sa nakoniec aj ukázalo, že je pravda. Ale on tak pripúšťal v tých rozhovoroch, že niekto ešte žije v New Yorku. Ale že jemu sa nepodarilo po vojne sa s tým jeho strýkom. On hovoril o strýkovi, že sa mu nepodarilo nadviazať kontakt, ktorý žil v New Yorku. A on bol taký vášnivý novinár, čo som asi po ňom zdedila. Túto lásku k novinárčine a hľadaniu spravodlivosti v rámci novinárčiny. A on stále hovoril, on robil v Slovenskom rozhlase a keď tam boli nejaké problémy, komplikácie, tak hovoril, že však on sa môže vykašľať na tú robotu, že proste mu nedávajú dostatok slobody, že on sa zbalí a ide do New Yorku a ten strýko imaginárny sa o ňoho postará. A ja som ako malé dieťa som sa mu vysmievala, že kde tam bude hľadať toho strýka, veď New York je veľký ako celé Československo vtedajšie. A vedela som, že sa do vojny volala naša rodina, teda jeho rodina Sonnenfeld, a že si po vojne nechal meno, ktoré mal ako partizán Lesný. A som mu hovorila, že veď tak Sonnenfeldovcov je určite veľmi veľa v New Yorku. Čo sa nakoniec tiež ukázalo, že bola pravda. A on hovoril, že ale my sme, že môj striko je veľmi známy. Že jeho určite nájde, dokonca sa tak smial, že vystúpim na prvej zastávke metra a prvého človeka, ktorého stretnem, sa spýtam, kde býva môj striko Sonnenfeld a bude to vedieť. No a on o svojej rodine ale veľa nerozprával. To boli len také základné fakty. A potom, keď zomrel v 88. Ešte, prepáč, ťa preruším. Koľko si mala rokov, keď si sa dozvedela o týchto skutočnostiach, teda o holokauste, o tom, že tvoji príbuzní predkovia zahynuli? To som, myslím, vedela odjak živa. Čiže úplne od malička. Úplne od malička. Ako to na teba pôsobilo? Zle. Zle. A sú tam také veci, ktoré sú také trochu až nevysvetliteľné, čo ja si myslím. A dokonca aj mi hovorili ľudia, ktorí robia z DNA, ako biochemici a lekári, ktorí sa zaoberajú genetikou, že sa to potvrdilo, že vlastne také veľmi ťažké zážitky sa vlastne nejakými veľmi ťažkými traumami sa mení dokonca DNA a to sa potom dedí z generácie na generáciu. Čiže ja som síce nezažila holokaust, ale mala som ten pocit ukrivdenosti od narodenia. Dokonca sa mi o tom snívalo, predstav si. A čo mi moja kamarátka, lekárka, genetička povedala, že ale to si, Ľuba, vymýšľaš. Ale ja ako malé dieťa, mne sa sníval veľmi často sen, keď som mala od 3 rokov. Ja si to veľmi dobre pamätám a pamätám si aj to, že som v tom sne utekala, naháňali ma a strieľali po mne. A vždy, keď strieľali, tak som sa strašne mykla a vtedy ma moja mama zobudila. A ja som sa tak ako pýtala, čo sa stalo, čo sa ona, že nič, Ľubka, len zase si sa mykla, tak akože kľud, že možno si mala zlý sen. A to bol tento sen. Dá sa povedať, že tvoja citlivosť na spravodlivosť, ľudskú dôstojnosť, nepravosť a tak ďalej, čiže to, čo ťa sprevádza v tvojej investigatívnej žurnalistike a vôbec tvorbe ako takej, nejak vyrástlo z tohto poznania, spoznania tejto tragédie, týchto neľudskostí minulosti, ktoré si vnímala ako veľmi bytostne a vnútorne, lebo sa týkala aj tvojej rodiny, že kde si tam možno hľadať aj tú tvoje ďalšie nastavenie, citlivé na neprávosti, nespravodlivosti?
To neviem posúdiť. Potom nakoniec, keď som tú rodinu našla, tak dokonca som sa to dozvedela, že tá vetva, kde sa teda narodil, lebo potom nakoniec som zistila, keď som bola v Izraeli v Haife, že časť rodiny, jeden to bol strýko alebo prastrýko môjho otca na konci 19. storočia, odišiel do Jeruzalema a potom v 20. rokoch minulého storočia sa stal hlavným rabinom Jeruzalema, sa volal Josef Chaim Sonnenfeld. A z jeho rodiny, jeho priamí potomkovia, s ktorými som sa potom neskôr zoznámila, mi hovorili, že jedna časť rodiny boli rabíni, dokonca až ortodoxní a veľmi proste boli pobožní ľudia. A tá druhá časť bola taká oveľa liberálnejšia. A z tej druhej časti, teda z toho, to priame, po priamej línii, čo som ja proste, moji predkovia, takže to boli lekári a novinári a tí novinári vždy bojovali za spravodlivosť. Takže, takže je to v tej širšej rodine. Áno. Áno. Ty si na tejto tvojej ceste prišla ako novinárka profesíne do Izraela a tam vlastne začal ten prvý taký už bližší kontakt s hľadaním svojich koreňov alebo svojich predkov. Ako to vlastne bolo? Ako začala táto Áno. cesta? No ja som bola na pobyte trojmesačnom pre novinárov v centre Goldy Mayer v Haife. A v ktorom tam čase to asi bolo? V roku 95. To bolo presne v oktobri 95 do decembra 95 som tam bola. 1. oktobra sme tam prišli. A oni mi sami ponúkli, keď počuli, že proste celá rodina moja, že ja tak viem, ale že možno, že nejakí ľudia žijú ešte, tak oni mi povedali, že oni mi teda nájdu mojich predkov a že nech im poviem, čo viem. Sú zvyknutí na to, že veľa nevedia tí ľudia, pretože ten holokaust bol taký silný zážitok, že rodičia častokrát volili tú cestu, že nerozprávali svojim deťom o tom skoro nič. No a oni mi našli presne to, že vo Vrbovom, ako sa narodil aj môj starý otec, sa narodil tento Josef Chaim Sonnenfeld a že teda je to môj prapredok. A no nie po priamej línii. A ja som ale stále hovorila, že nie, lebo mne otec hovoril, že v New Yorku. No ale nakoniec vysvetlo, po dlhom, dlhom čase som si potom ja na internete som si vygooglila, či náhodou nejaký jeho syn alebo vnúk Josefa Chaima Sonnenfelda z Vrbového neodišiel z Jeruzalema do New Yorku a naozaj vysvetlo, že naozaj. Takže ja som potom písala všetkým tým Sonnenfeldovcom, čo som si vygooglila a jeden mi odpísal a povedal, že áno, že som praprávnuk Josefa Chaima Sonnenfelda, vitaj ľuba v rodine. Vždy sme dúfali, že ešte nejaká rodina na Slovensku je. Aj ma pozval k ním, bola som u nich, bolo to Takže, krásne. Takže to bolo vlastne aj pre nich také objavné. A pre nich to bolo úžasné, áno. Oni mi aj hovorili, že oni boli v Európe a že hľadali tam nejaké stopy v Európe, ale oni, že hľadali vo Viedni, lebo že oni vedeli, že niekto je vo Viedni. No a keď mi to napísali, tesne predtým, ako ja som tam mala cestovať, mi napísali taký mail, že nemusím sa báť, že sa o mňa postarajú, ale že možno, že ani nie sme rodina, ale veď to vôbec nevadí, lebo oni vedia, že vo Viedni. A ja som v ten deň náhodou upratovala a našla som pas môjho starého otca, Emila Sonnenfelda, ktorý v 42. roku zahynul v Sobibore. A tam bolo, v tom pase bola tam taká malá fotočka a bolo tam veľa pečiatok, že on cestoval do Viedne. A potom som nakoniec aj zistila, že jeho mama, teda moja praprastará mama je, alebo prastará mama je vo Viedni pochovaná. No a toto som ja, som to naskenovala, ten pás, a poslala som to tomu Davidovi. A hneď ako to dostal, tak zrazu úplne zmenil tón rozprávania a úplne bol, že vitaj sesternica a sesternica sem, sesternica tam. Tak nie sme priami bratranec a sesternica v žiadnom prípade, ale niečo také tam vzťahové. Ja som vtedy nie celkom chápala, prečo to hovorí. A potom, keď ma čakal na letisku v Syrakúzach, kde on je profesor sociológie, tak som pochopila, lebo to bola taká hala letištná, úplne prázdna, bolo o 3. ráno. A on tam stál človek a blížil sa ku mne, ktorý bol veľmi vysoký, to mi otec hovoril, že v ich rodine boli veľmi vysokí muži,
Takže to sedelo, ale okrem toho sa, ale to bola verná kópia tej fotky. To vyzeralo, ako keby tá fotka na takých dlhých nohách vykročila z pasu ku mne. Ten David sa viac podobal na môjho starého otca ako môj otec. Sme hovorili, že tvoji príbuzní predkovia zahynuli v koncentračnom tábore. Môžem povedať, že kde? Ktorom, alebo bolo to vo viacerých táboroch? Bolo to vo viacerých táboroch. Najviac to bolo vo Osvienčime. Tam mám aj priamy zápis z tej knihy mŕtvych. To som sa chcel spýtať, či si aj pátrala po tom, sa ospravedlňujem, že takéto veci sa pýtam, ale patrí to do kontextu toho príbehu. Či si pátrala aj po tom, odkiaľ sa tam dostali, alebo ktorým transportom ty išli. Čiže určite. Zaujíma ma, že či si pátrala po príbehu tej rodiny, ktorá tam zahynula. Určite a nie, celkom sa mi tá mozaika podarila, lebo napríklad moja teta, teda sestra môjho otca, Izabela Sonnenfeldová, o ktorej potom mi hovorila jej najlepšia kamarátka, s ktorou som sa nakontaktovala, že sa na ňu veľmi podobám, tak ona išla z Popradu, nie tým prvým transportom, ale asi druhým alebo tretím. Ten prvý šiel 25. marca, ona išla 28. marca priamo do Osvienčimu a tam 15. augusta zomrela. Ale ako zomrela, podľa tej knihy mŕtvych to tam nie je napísané. Ale mne potom pani Hrabovecka, ktorá išla prvým transportom do Osvienčimu a prežila to a som sa s ňou potom skamarátila a veľa rozhovorov sme mali, tak mi hovorila, že 15. augusta práve, že to bola taká veľká selekcia, vtedy veľmi veľa žien zabili. Čiže či ona zomrela pri tej selekcii, nie je tam napísané, prečo zomrela. Niekedy aj som bola v Osvienčime a tam som sa na toto pýtala a hovorili, že niekedy je, bola napísaná príčina smrti a niekedy nie. Ale že ak nie, tak väčšinou z toho vyplýva, že zomrela v plyne. Lebo ak bola to choroba, tak väčšinou napísali. Ako si spomenula, bola si na tých miestach, navštívila si ten koncentračný tábor. My, ktorí sme navštívili takéto miesta, takéto tábory, tak samozrejme, že máme k tomu nejaký hodnotový vzťah a každý vie, o čo ide, pokiaľ to má v hlave nejak usporiadané. Ale predsa je to celkom iné, ak tam príde niekto, kto má v rodine tento príbeh. Aké to bolo pre teba prísť na tieto miesta, nielen ako záujemca, ako divák v úvodzovkách, ale ako človek, ktorý prichádza na miesto, kde zahynuli jeho príbuzní, jeho predkovia, takým spôsobom, akým. Aké to pre teba bolo? No, ja som hovorila, že od malička som v sebe tú traumu, ktorou som nevedela, čo to je, pociťovala, čo bolo v tých zlých snoch od malého malička. A okrem toho sa tá trauma prejavovala aj tým, že ja som nevedela ísť na žiaden film alebo niečo, čo sa týkalo holokaustu. Ja viem, že keď premietali Schindlerov zoznam, tak som naň išla asi trikrát a proste som nevedela vojsť do toho kina. Ale nejako som tam potom nakoniec na ten tretí, štvrtý raz išla a nejako som to prekonala. A viem aj, že keď som bola prvýkrát vo Osvienčime, tak som z toho bola dosť, proste veľmi to na mňa zapôsobilo, ale tiež som to nakoniec prekonala a prekonala som to tým, že som tam potom hľadala tie stopy po priamých mojich príbuzných, lebo takéto záznamy, ako som hovorila o Izabele, som tam našla z tej najbližšej rodiny mojho otca asi 20 takých záznamov, čiže naozaj tam skoro celá rodina zahynula. A potom sa to vyvinulo, neviem ti to opísať, ale ty ako dobrý psychológ možno to pochopíš. Ja som potom mala pocit, že v tom Osvienčime, a chodím tam teraz často a vždy už teraz mám ten pocit, taký dobrý pocit, že tam som s nimi. Ako keby som sa tam s nimi rozprávala, ako keby som ich tam vedela stretnúť. Ale neviem, či to je morbidné. Čiže je to vlastne pocit stretnutia sa s ľuďmi, ktorí tam boli, áno, zahynuli a vnímaš tam ako súnáležitosť. Už to teraz ako pozitív. Áno, áno, áno. Rada teraz tam už, ak sa dá povedať, že človek rád ide na také príšerné miesto, ale je to ten pocit toho takého imaginatívneho stretnutia s nimi. Skôr sa ešte dostaneme k ďalšej tej fáze tvojho hľadania koreňov.
Popri tomto všetkom poznaní a pocitoch a skúsenosti a vedomí a tak ďalej, ako to na teba pôsobí? Ako to vnímaš, keď zrazu je tu skupina ľudí, ktorí toto všetko spochybňujú alebo sa tomu posmievajú? Hoci ja osobne si nemyslím, že oni tomu neveria, že nebol holokaust, pretože inak by sa nemali dôvod hlásiť k Tisovi alebo k týmto osobám. Ja si myslím, že oni by sa rovnako správali, keby žili v minulosti v tom čase. Ako to ty vnímaš, takéto vystúpenia, ktoré sú podľa môjho názoru veľmi, veľmi hlbokou urážkou obetí a tak ďalej? Či už je to popieranie alebo posmievanie sa veľmi a tak ďalej? Veľmi ma to uráža. Presne, presne ako hovoríš, veľmi, veľmi ma to uráža. Cítim sa urazená za všetkých tých, ktorí tam trpeli, tam zomreli, ale napokon tam trpeli aj ľudia, ktorí nezomreli a niesli si tie príšernosti so sebou celý život, ako napríklad už spomínaná Hilda Hrabovecká. Ja som sa, ale aj mnohí ďalší, s ktorými som sa rozprávala, a teraz cítim povinnosť o tých príbehoch, čo mi ľudia porozprávali, tak rozprávať ďalej a čo najviac oboznamovať ostatných ľudí s tým, čo bolo, pretože ono stále, keď už to raz bolo, keď už raz niekto vymyslel niečo také morbidné, ako je továreň na smrť, lebo to vlastne malo znaky normálnej továrne, normálnej fabriky, až na to, že sa tam produkovala smrť a nie nejaký predmet alebo čo, tak sa môže stať, že sa to znovu zopakuje, ak nebudeme dostatočne o tom často hovoriť a dostatočne neupovedomíme spoločnosť, že takáto hrozba tu je, pretože raz už to vzniklo a bolo to reálne. Áno, ale na to by niektorí povedali, že dobre, ale dnes je už iná doba, predsa len sme kdesi spoločnosť, politika je kdesi úplne inde, že takéto niečo sa už nezopakuje. Čo ty na to, na tieto argumenty? Ale veď vidíme, určite podľa mňa aj v tých 30. rokoch minulého storočia si mysleli, že tá spoločnosť je tak ďaleko a taká vyvinutá, že sa také niečo nemôže stať. A keď už teda niektorí upozorňovali na hrozbu nacizmu a hrozbu, ktorá vyplývala zo samotného Hitlera, a vidíme aj v ostatných častiach Európy a celého sveta, nielen Európy, ale teda najmä v ostatných častiach sveta, že proste sa to opakujú takéto hrozby. Veď teraz napríklad v súčasnosti, keď sa dočítame nejaké alebo počujeme nejaké správy zo Severnej Korei, tak to vyzerá dosť podobne, že tam dosť zrejme niečo také ako koncentračné tábory vyhladzovacie sú. Napokon ono, ten princíp, ktorý za tým je nenávisť, neznášanlivosť, sa, aspoň ja to tak vnímam, môže obrátiť voči akejkoľvek inej skupine ľudí. Presne v tak. Inej podobe ako v minulosti, a to je to brutálne a zlé. Dobre, vráťme sa k tomu príbehu. Pri tomto pátraní si natrafila na to, že jeden z tvojich predkov príbuzných by mal byť hlavným rabinom Jeruzalema. Ako si dospela k tomuto zisteniu? No, on bol to veľmi zaujímavé. Áno. To bol prvý človek, ktorého mi prisúdili v tej Hajfe, že je môj príbuzný, lebo zrejme kvôli tomu, že bol taký najznámejší, najslavnejší, potom nakoniec som sa dozvedela, že je po ňom aj ulica pomenovaná. No to je taká radosť, že nie len, že som našla rodinu, ale ešte aj takú slávnu rodinu. Aj keď na druhej strane on bol ortodoxný rabín a mne to veľa nehovorí, ako nehovorí mi veľa ani, to je moja chyba, že nepoznám tie rôzne veci, ktoré sa týkajú židovskej viery. My sme to veľmi v rodine nepestovali, napokon moja mama nebola židovka, takže zrejme aj kvôli tomu. Ale na druhej strane mi nehovorí ani veľa nejak prísne dodržiavať nejaké pravidlá. Nemám to v sebe, nemám to v svojej povahe, ale to je zrejme tým, že som z tej linie tých liberálnejších predkov. A môj teda otec bol veľmi, veľmi liberálny. Ale je, cítim takú hrdosť, že teda, lebo on navyše bol, aspoň hovoria tie dokumenty o ňom, že bol veľký mierotvorca, že veľmi veľa rozprával aj s tou arabskou časťou
Jeruzalema a veľmi sa usiloval, aby v Jeruzaleme bol mier a dosiahol mnohé veci, ktoré vlastne politici nedosiahli, ale po tej cirkevnej stránke proste vedel sa viac mnohokrát dohodnúť s tými znepriatelenými Arabmi ako politici. A okrem toho bol nesmierne človek, ktorý pomáhal aj chudobným a mal chudobinec a založila jeho manželka druhá chudobinec a on sa tam veľmi angažoval a dokonca až sú také legendy o ňom, ako pomáhal ľuďom a proste, že bol taký úžasný človek. No tak som na to hrdá. Celý tento príbeh, to je hľadania predkov a príbuzných a vôbec ich príbeh je veľmi zaujímavý a pokojne by to mohlo byť námet na ďalšiu knižku. V každom prípade však vznikol dokumentárny film. Asi keď si začala hľadať svojich predkov, asi si nerátala s tým, že nakoniec bude z toho aj film. Ako k tomu došlo, že vznikol dokument, ktorý napokon odvysielala aj televízia a je veľmi zaujímavý? No, ono to vzniklo tak, že ja som istú dobu pracovala v Slovak Spectator. To je týždenník, ktorý vychádza v angličtine v Bratislave. A šéfredaktorom vtedy Slovak Spectator bol Tom Nicholson. A my sme tak raz po uzávierke okolo takej 12. v noci sme si teda ešte išli vydýchnuť s Tomom, že teda ešte ideme na nejaké víno, keď sme tak veľa robili. A tam som mu porozprávala tento môj príbeh a on povedal, že to je fantastický príbeh, že napíš článok. A ja som mu hovorila, že no to mám písať o sebe? Že to akože to nemôžem. A on že nie, že napíš. Tak vlastne tým, že som napísala tú reportáž do Slovak Spectator, potom do takého mesačníka Spex som o tom písala, potom som sa v Izraeli zoznámila s pánom, ktorý bol ako nevlastná vetva Sonnenfeldovskej rodiny, Heinz Jakob Taubner, ktorý napísal dve úžasné knižky, aj som sa s ním stretla, on mal vtedy vyše 90 rokov. To bolo pár mesiacov predtým, než zomrel. Som sa s ním rozprávala, bol to fantastický človek. A on mi rozprával aj, že Josef Chaim Sonnenfeld bol, keď ešte bol tuná, tak bol na základnej škole spolužiakom Tomáša Garrigua Masaryka a veľmi si rozumeli. A potom naozaj ja som aj našla, že ho Tomáš Garrigua Masaryk nie menovite, ale spomína svojho spolužiaka. Už vtedy bol veľmi pobožný. A potom, keď sa stal Josef Chaim Sonnenfeld hlavným rabinom a Tomáš Garrigua Masaryk už bol prezidentom Československa, tak ho pozval do Jeruzalemu. A existujú z toho aj fotky, aj videozáznam. Veď ukážeme tie fotky, videozáznam som nezohnala. A potom tá rodina v Izraeli veľmi chcela, aby som ten videozáznam našla v Československu, tak som oslovila všetky možné ako v Topolčiankách a v Lánoch, kde teda sa venujú Tomášovi Garrigovi Masarykovi ako múzeum, že či náhodou nemajú to video. A odvšadiaľ mi odpísali: pani Lesná, my vám veľmi pekne ďakujeme, že ste nám povedali, že Tomáš Garrigua Masaryk bol v Jeruzaleme, my sme o tom nevedeli. A ak ste písali, že máte fotku, tak nám ju prosím vás pošlite. Takže nie oni mne, ale ja im som pomohla. A tak som si uvedomila, že asi to ľudí zaujíma. Je to predsa len rarita si nájsť takýchto predkov. Ale najmä je tam úžasné posolstvo pre mňa a aj pre ostatných ľudí, že proste tá továreň na smrť, holokaust a koncentráky bolo vymyslené preto, aby sa vyhladili Židia z Európy. Aby sa vyhladili celé rodiny. A tým, že ja som si našla predkov a... Popri tom aj iné skupiny ľudí, samozrejme. Ale 90% áno, alebo 99% to boli Židia, ale áno, boli tam aj iní ľudia. Boli tam gejovia, boli tam imobilní ľudia, ľudia s psychickými poruchami, Rómovia, ale vyše áno. 90% boli Židia. Proste ľudia iní, aby sa vyhľadili. Tak príbeh mojej rodiny je dôkazom, že sa to nepodarilo. Že proste sa človek ako osobnosť alebo rodina, ako, ktorá sa skladá z týchto častí ako osobnosti, to sa proste vyhľadiť nedá. Proste človek je niečo, čo sa nedá zameniť, niečo, čo sa proste
čo tu bude jestvovať, existuje tu, zanecháva veľmi hlbokú stopu a niečo také príšerné, ako je vraždenie, to proste nepomôže, lebo človek zvíťazí, lebo to humánne, to pekné zvíťazí. Asi som to veľmi pateticky povedal. Nie, nie, veľmi, veľmi dobre, pretože to je niečo, čo cítiš nielen osobne, ale čo je aj akýmsi odkazom, alebo čo sa týka vôbec ako fungovania sveta. Ale napriek tomu to zlo, kým v nejakej podobe nie je porazené, tak vytvára strašne veľa utrpenia. A možno ide práve o to, aby sme si formovaním toho verejného života a akceptovaním alebo odmietaním nejakých ideí nevytvárali priestor pre to zbytočné utrpenie, ktoré môže prísť a tak ďalej. Ty si pri tomto pátraní natrafila na množstvo zaujímavých zistení. Čo bolo pre teba takým najväčším prekvapením alebo najväčším zistením, pri ktorom si žasla, že si toto si vôbec nečakala? No to bolo to, že sa ten David tak strašne podobal na môjho starého otca. Že naozaj ja som mala pocit, že tá fotografia môjho starého otca začala chodiť a priblížila sa ku mne. A to bol ten symbol tej rodiny a toho, čo som pred chvíľou hovorila, že proste patríme k sebe a zvíťazili sme znovu nad nacizmom. A bolo to aj úžasné, keď som bola u ňoho. On ma pozval na Pesach, to je taký najdôležitejší židovský sviatok. A proste to bola tá Pesachová večera, ktorá trvá 4-5 hodín a vždy sa pri tom číta niečo z Biblie a sú predpísané obrady a jedlá, ktoré sa pri tom môžu jesť a čítať a spomínať. A celé sme to tých 4-5 hodín absolvovali a bolo to niečo také krásne, také úžasné. A bola tam celá jeho rodina, bol tam jeho syn z prvého manželstva, dospelý syn z druhého manželstva, ešte mal takých 10-11 rokov vtedy, jeho mama, jeho manželka, proste veľa ľudí tam bolo. No, mala som taký pocit takej spolupatričnosti, že proste fantastické. Takže dá sa povedať, že cesta za tvojimi predkami príbuznými nakoniec sa stala cestou k sebe samej, k lepšiemu spoznaniu seba samej, k lepšiemu ukotveniu seba v celej širokej rodine tvojej rodiny, tvojich príbuzných. Vieš, možno, že sa to tak dá povedať, ale ja asi nemám v sebe takú dávku egocentrizmu, že by som to vzťahovala na seba. Ja som to skôr vnímala tak, že proste som vykročila do sveta, sa mi rozšíril svet a v tom svete je veľmi veľa mojich príbuzných a známych a ľudí, s ktorými cítim spolupatričnosť a ten svet je zrazu taký lepší, krajší a proste humánnejší. Ďakujem za tento záver. Mojím dnešným hosťom bola novinárka, spisovateľka Ľuba Lesná. Ďakujem aj ja.